Na začiatku 4. ročníku na strednej škole sme boli dvaja chalani. 2 roky sme na tej firme popri škole, popri vysokej pracovali, nemali sme z toho v podstate žiadnu výplatu, nič podobné a po nejakých 8-9 rokov neskôr má firma už miliónové obraty v eurách. Najväčší problém, ktorý majú aj vysokoškoláci, je v podstate v tom, že nemajú žiadnu prax, teda väčšina ľudí. A v dnešnej dobe sa dá strašne ľahko vyčleniť spomedzi ľudí alebo ukázať sa tomu zamestnávateľovi alebo aj vo vlastnej firme s obrovskou výhodou, keď ten človek má nejakú prax. Nemusí to byť nejaká prax, ktorú robí v inej firme, ale že si robí na nejakých svojich projektíkoch. To IT je jedna z najlepších platform, ako robiť v živote to, čo ma baví. Ešte je to aj dobre platené. Takže my sa snažíme týchto ľudí podporovať možno v takej kreativite, v takomto nadhľade trošku biznisovom, pretože tí ITci väčšinou vedia to naprogramovať, ale nevedia to predať. Jednoducho robím v živote to, čo som celý život ako keby chcel robiť, alebo od nejakej strednej školy, keď som si uvedomil, že chcem sa v tej IT oblasti pohybovať. Pohybujem sa v nej, sme v nej pomerne úspešní a to je to, čo ma na tom baví.